Opäť je tu začiatok nového mesiaca a s ním aj prehľad udalostí z nášho centra a farností. Aj tento rok sa u nás konal florbalový turnaj. Ako dopadol? Pozrite si reportáž. Októbra sa uskutočnil prvý formačný deň tretiačikov. Témou celého stretnutia bolo pozvanie, no viac už ale v nasledujúcich sekundách. V našom pastoračnom centre sa uskutočnilo prvé formačné stretnutie tretiačikov. Zišli sme sa v hojnom počte a vládla tam super atmosféra. Témou celého dňa bolo pozvanie. Na začiatku sa deti rozdelili do skupiniek, ktorých si spolu s animátormi prečítali príbeh. V každom príbehu Pán Ježiš pozýval niekoho iného, aby prežil život spolu s ním. Aby sme si pozvanie vedeli aj predstaviť, poskladali sme si obrázok, na ktorom bola situácia zobrazená. Ešte pred obedom sme išli načerpať síl do kostola, kde sme sa modlili a spolu sme si aj zaspievali. Po chutnom jedle sme nacvičili scénky, v ktorých sme chceli ukázať, ako nás Pán Ježiš môže pozývať konať dobro. A na záver sme zamávali do kamery pre farské správy. Tretiačikom aj animátorom sa tento deň veľmi páčil a už sa nemôžeme dočkať, kedy sa spolu opäť stretneme. Pre farské správy. Tretiaci z centra. Svätým sa môže stať každý jeden z nás. Stačí byť len zbožný, veselý a učenlivý. Presne ako to hovorí svätý Ján Bosko. Počas akcie Veselí svety sa deti mohli dozvedieť niečo viac zo života týchto ľudí. Ale nemali to jednoduché. Pri každom svetcovi ich totižto čakala náročná úloha, ktorú museli splniť. A takto sa im darilo. Pár dní pred Sviatkom všetkých svätých sa v centre usporiadal pre deti zaujímavý program, pri ktorom mohli spoznať život mnohých svätých, napríklad svätej Teresky, svätého Františka či svätej Moniky. Plnili rôzne úlohy, za ktoré dostávali na pracovný list podpisy od animátorov prezlečených za svätých. Posledný podpis dostali od svätého Jakuba po omši v našom kostole. Akcia mala názov Veselí svety a po celý čas tam vládla veľmi veselá a priateľská atmosféra. Šikovní mladí z našej farnosti vytvorili novú stránku nášho centra s prehľadnejším dizajnom. Pribudli tam už nové články, napríklad článok o modlitbe alebo aj pozvanie do kina na film Nebo nie je výmysel. Stránka cvcjakub.sk je pre všetkých, ktorí sa zaujímajú o dianie v centre. Aj dizajn stránky našej farnosti prešiel výraznou zmenou. Tak neváhajte a kliknite na farnostknm.sk a prečítajte si o najnovších udalostiach z farnosti. A pre zápudlivcov sú tam vždy vyvesené aj nedeľné oznamy a rozpis svätých omší. Po odchode nasleduje príchod. Petra Mlinického vystriedal na poste kaplána našej farnosti Marek Mucha. Do ďalšieho čísla by sme chceli zariadiť aj rozhovor s pánmi kaplánmi. Držte nám teda palce, aby sa nám to podarilo.
Lentilkáči nám spríjemnili misijnú nedeľu divadelným predstavením o svätej Tereske. Tentoraz však okrem hereckých výkonov podávali aj tanečné. Neveríte? Pozrite sa a uveríte. Vítať vás na misijnom Rúženci. Na úvod vám zahrajú deti z divadelného svetka Lentilky scénku o svätej Tereske, o deťoch z rôznych kútov sveta, ale aj o tom, ako sa aj my môžeme stať misionármi. Potom bude nasledovať misijný Rúženec. Dúfame, že sa vám divadelko bude páčiť. Aj my, farníci z Kysuckého Nového Mesta, sme si cez misijnú nedeľu 19. októbra spomenuli na pomocníkov po celom svete, ktorí pomáhajú deťom, prinášajú radosť do utrpenia a ohlasujú Božie slovo všetkým ľuďom. Po vystúpení lentiliek sme sa pomodlili ruženec. Začali sme modlitbou Otčenáš, ktorú sme si vypočuli po svahilsky a pokračovali desiatkami v rôznych jazykoch. Celé to dotváral spevacký zbor Bohom zvolaný svojimi piesňami. Na záver nám dal pán dekan Peter Holbička požehnanie a povzbudil nás, aby sme sa aj my snažili byť misionármi, prinášali radosť i porozumenie a nebali sa rozprávať o Bohu. To bolo z našej strany všetko a už teraz sa tešíme na novembrový diel Farských správ, ktorý bude taktiež plný zaujímavých reportáží. Nezabudnite si nás preto zapnúť aj o mesiac. Pre Farskej správy Jakub a Zuzka. Dovidenia! A s ním aj prehľad udalostí z nášho centra a farnosti. Ďakujem ti, milá Zuzka, že sa mi rehol. októbra sa Dobre? Jasná správa. Poďme. Stříhala z mužňouru. Že v novembri... Čo? Na druhý deň... Čas výletového tábora. Prečo si mu zakryla ústa? Čas výletového tábora.